That's the wrong number. Takže čaute ľudia, moje meno je Bang11 a vítajte u môjho ďalšieho videa. A tentokrát je to druhý diel z minihry Skywars na Game Teame. No a aby som lepšie nemohol skopírovať Deomanta, tak som začal tam a na budúci diel začínam tuto. No a dneska si tiež ideme zahrať minihry, lebo minulý diel má tiež úspech s Deomantom. Tam views, ale to nehovorte nikomu. No a si už ideme hrať. No, takže kity ako vždy tu ukazujem, lebo som idiot. No, jasne, že sa niekto odpojí. Dobre, nič nehovorí. Už ti ho volá mamička, že je obed. No, takže už tu máme vecičky, takže tu máme toto, tu dáme na seba, máme tu chleba, pekne, mám tu šípy. Dobre, takže ideme sem. Aha, takže tuto máme tiež vecičky, ako inak. No, takže ideme. No, takže sa nažerme chleba. A ešte sa pozrieme sem. Jo, zase enchantované jablko, super, paráda, eňoňo. No a ideme na stred. Dúfam, že nás nezabijú. A zatiaľ spadneme. Tak poviem, alebo skôr ospravedlňujem sa, že dlho nebolo video, len som nejak nemal na to ani náladu a proste som sa staral len o svoje veci, takže sorry a teraz sa to zmení, teda aspoň dúfam, že budem častejšie vydávať videjka, len sa pokúsim, ale keď to nebude až tak často, tak sa ospravedlňujem. No a už tu hráme, takže máme tu Lukenzi Bambulino. Ináč zdravím Erik, dobre som ťa skopíroval teraz. No, takže dáme si tu endperličku, dáme tu to. No, takže máme tu tiež toto, len si toto dáme. Dobre, paráda. Super, ideme strančku. Aj rýchlosť. A ideme na stred a pokúsime sa zabiť tých idiotov. A už to tu počujeme. Jasne. Lukenzino Bambulino. Dobre, paráda. Takže tu máme vecičky. Super, paráda. Dobre. Takže dáme si tu zlaté jablčko. A je tam jeden idiot. Takže zahodíme enterpelu a jasne, že sa musíme zabiť. Ďakujem ľudia, fakt paráda. No, ale ideme sem zase. Takže toto nič. No, už sa to tu načítala. Paráda. Aha, sme na strede, čo? Jasne, že sme ho byť tej diere. Jasne, paráda. No. Aha, vodičku tu máme. Ale nevajde, ideme, čo s tým. No. Takže ideme sem. No, super. No, paráda, máme aspoň nejaké veci. No, nevadí, takže to tu dáme. Jo, super. Aspoň máme nejaké veci. No, super. Paráda, toto nás zachránilo. A čo máme tu krumpáč, na čo potrebujem volať. To chleba potrebujem skôr. Toto a tuto máme helmu a tu
tuto máme šipy a toto už je niekto, takže ten cipne. No poď, Petro. Aha. Tak to cipnúval. Dobre. To som cipol, lebo to bola Kilaura, jasne. Ako nič, Eňuňo. Nevadí. No. No. Strenčka. Super. Paráda. No, ideme. To zlá vec stalo teraz. A nevadí, čo s tým. Takže ideme na stred. Je nás aj tak zabijú, ale ideme aj tak na stred. Ľudia, ideme. Paráda. No, hovor. Parkourista. Tam je idiot. Cipni. Super paráda, máme tu diamantový meč a vyhrali sme. Ľudia, Petro, vidíte, Laka Boss, som zabil 2 so sračkou. Ja nie som Petro, ale veď poznáte ma, no. Nie, že som dlho nehral Minecraft, proste ja to neumím. Kebyže som zmrk, tak toto dám. Ale ja nejsem rytír, som ninja len. Lebo to sú ninja skilly, viete? Ninja skilly sú najlepšie. Aha, nemám bloky. Super, aspoň mám toto. Tak, toto. Sakra. Tak, toto. Super. Super, to som vyparkuroval pekne. Jo, super. Aspoň tu máme niečo. Máme tu keksík, máme tu bloky. Dáme si toto a ideme na stred. Čo aj tak nikoho neviem zabiť, ale toto. Zachránil som ťa. Tak sorry bro. Sorry. Fakt. Paráda. Sorry. On si ani neváži toho, že ho zachráni. To je idiot. No nevadí čo. Aha. Vidíte, on som najlepší. Ja nepoužívam žiadnu strenčku. Ne, vôbec. To ne. To ne. Nevadí, takže ešte je tam ten posledný, ale ja chcem to jablko. No, toto. Práve som vyhodil blunku, ktoré som potreboval práve. Super. Sakra. Ne. Aspoň serom na to. Idem tam a pozdravím. Dobrý deň. No, super, paráda. Takže ideme zase. No, paráda. Vodička. Rybičky. Originálne mená. To sú také originálne mená. Proste, také som ešte nevidel. Fakt ne. Nevadí, tak toto dáme. Toto dáme. Dobré, paráda. Zatiaľ máme dobré veci. Teda aspoň si myslím. Jasne. No. Tak toto bolo na hovno. Ale nevadí. Ideme do portálu. No. Takže... alchymista som ešte nevyskúšal, ale tam sú len položky, takže to je na hovno. Nevadí. Mali by sem dať taký kit, že ninja. To práve kvôli mne by pridali, to bolo. To bolo Laka Boss. Ale nič. Takže dám to sem, super. A nejak skúsim ísť dole. Aha, tuto, super. No. Dobre. Takže tuto máme lepku. Easter egg.
O. Taký veľký na Skywars, tak to je ono. O, to budem potrebovať, to chcem. Nie, že som retard, tak chcem chytať ryby namiesto toho, že by som tu išiel proti ľuďom. No. To si naomil. Lebo ja som najlepší hráč Minecraftu ever. Dobre? No, poď sem. Poďte sem. No tak asi sa to nepodarilo, lebo ma zabili zase. Lebo ja som ten najlepší hráč, viete. No, ideme do portálu. A teraz... No, nebudem zboriť. Oni ma aj tak nebudú mať radi. Pretože ja som pro. To vidieť aj na mojom úžasnú skinu. Oh yeah. No, dáme si tú strenčku a ideme do nich. Zoberieme rybu a zmlátime. Už aj nehovoriť. A to si už mohli všimnúť. Jo, to je život. No, super. Kebyže počujete nejaké zvuky pozadí, tak sorry. Aspoň nejaké veci. Nedal som si strenčku, tak to ne. To som zabil niekoho bez strenčky. Vidíte, som pro. Ja som to hovoril. Pro. Či si pro? Ja viem, som retard, ale to je život. Už prestaň na mňa strieľať, ty šiklo. Jasne, poď. Super. A práve tie najlepšie veci som tam nechal. To je aký... Ne. Vyhral som. Vidíte? To som celý ja, pro, proste. Vidíte? Vidíš, to máš gajársky? Nemá si pravdu, že ty si najlepší, lebo ja som. Ja týmto ťa aj zdravím náš brakov. Bez zdravím ťa. Brakov, si vo videu. Teraz sa môžeš vychvalovať mamičke. Dobre? A daj tam pipe. No, a vráťme sa k hre. Takže, tu máme čestku. Super. Jo, máme tu mečanto. Toto si odložíme. Dáme si strenčku a toho by sme mohli zabiť. Idiot. Mali by sme mať entertainment. Oh, shit. Nemá, už ne. Cipni. Chudák. To jaký rekt dostal. Lol. Ale už. Všetci idú do mňa. Toto sa stane, ak ma chcete zabiť. Vidíte? Troch som to vyhral. No, ešte ideme poslednú hru a potom už asi musím ukončiť toto video. Takže sorry ľudia. Ja viem, že by ste tu vydržali aj 10 hodín toto pozerať, ale to je život, lebo ja mám iné vecičky na práci. Hlavne, že som to nenatáčal už vyše 10 rokov, ale nevadí. Nevadí ľudia. No, tak posledná hra. Musíme to dať, ľudia. Musíme. Super. Takže, prvá misia. Musíme nájsť tieto vecičky, ktoré tu boli. A musíme sa vyzbrojiť. Hlavne, to je dôležité. Dobre? Toto premeň to na boky. Damn, sa. Dobre, ideme hore. Schoda. Ideme. Dobre, super. Máme tu vecičky. Oh yeah. Áno, super. Paráda. Super, máme tu aj paklu. Keďže niekoho chceme podpáliť. Áno. Bez tak.
Super, ideme, dáme si zlaté jablko. Áno, ideme a hodíme to nejakú silu, aby neskakali. Áno, to je najlepšie. Áno, ideme tam hore, lebo tam býva Mowgli. Oh yeah, áno, to nejak musíme dostať tam, hore, schodami, tu mám, áno, tak. Ďakujem, toto som dobre povedal, všetko. Super, takže, neviem, čo tu je. Sraj na to. Takže, najprv pozrieme sa, či na sredí nie je nejaký typek, ktorého by sme mohli zabiť. Takže tam bude. Ale nemáme šípy. Ani luk. Nevím. Dobrý deň. Ne, počkaj, Teamery. Kámo, tým. Dobre? Takže sa postavíš dve a nezabiješ ma, dobre? Dobre, brachu, poď. To je najlepšia misia. Klidek. Máme s tebou tým, brachu. Máme s tebou tým. Dobre. Máme s tebou tým, poď sem. Dám ti botičky. Tu máš, boty. Zober si to. Dobre, poď sem. Bracho, poď sem. Dobre, bracho. To je fakt. Sypni zbrda. Ja viem, som zbrd. Chudák. Rip. Nevadí, takže s ďalším týmujeme. Takže ide ďalší. Áno, tam je. Tým. Poď sa na mňa. Tým. Tak neviem. Ja tu nemám enderpearls. Počkaj, tým. Áno, bracho. Áno, tým. To taký idiot. Počkaj. Evo, videjko. Áno, smajlík tom. Smajlík. Čo nesmie chýbať. Pošli. Kanál. Mali 1-1. Aha, tuto nič. Ja viem, ja som populárny, ale ja viem, ja som youtuber. Áno, presne tak. Dobre. Kanál sa ešte pýtali, tak to ne. Tak to ne. Ešte sme dvaja. Ale som level 45. Áno, presne tak. Ja tu levelím, lebo ja som verd. Počkaj, bracho, ne, tým, áno, presne tak, tým, presne tak, dobre, takto, dobre, ne, poda, dobre, kámo, si tu dám regeneráciu, lebo ja som zbrd, dobre, tým, nehovorí ti nič ten tým. No nevadí ľudia, takto to ne, brat, takto to ne. Ale nevadí ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like, odber, vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ, čus!